Na Smartboxe sa mi najviac páči to, že si robím na matematike úlohy a je to lepšie než do zošita. Ja robím radšej úlohy na Smartboxe. Najviac ma na ňom baví matematika. Smartbox nám ponúkli priamo jej tvorcovia a nás táto ponuka veľmi zaujala. Je to veľmi dobrý pomocník na také upevnenie a precvičenie daného učiva na konci hodiny. Využívam ho aj formou domácich úloh. Na tomto systéme najviac oceňujeme jeho jednoduchosť, prehľadnosť a to, že sa deti môžu učiť vlastne samostatne. Pracujem na Smartbox, mám ho rád. Najviac sa mi na Smartbox páči prírodoveda a je super, pretože sa môžem prepínať aj do iných ročníkov. Deti takéto učenie baví, môžu viacej spolupracovať medzi sebou, ale aj sami získavať nové vedomosti. Určite by som rada vyzdvihla jedného z našich žiakov, ktorému sa podarilo dostať v sieni slávy na prvé miesta v rámci okresu, kraja a v rámci Slovenska je celkovo 6., takže sme na ňo veľmi pyšní. Som 6. na Slovensku vo všetkých predmetoch a mám dokopy 6000 bodov a viac. Mnohí si v ňom našli záľubu a zapínajú to aj bez toho, aby sme im to my kázali, takže naozaj sa vzdelávajú aj vo svojom voľnom čase. Smartbox by som určite odporúčala všetkým. Učiteľom, žiakom, rodičom. Každému, kto sa chce učiť jednoduchšie, veselšie a zaujímavejšie.